Čaute ľudia, dneska som si prišiel zahrať FPS-ko, hej, Pixel, akože, Pixelové zbranie, no a ideme to hrať tu. Toto mapu ešte nepoznám, musím to vžiť. Nie, žiadne nožiky, nechoďte na mňa s nožikami. Ja pištolník som, ja nebudem s vami tu nožikami byť sa. Nie som nožikár, jak oni. Jo, rýchlo si napravujem mikrofón. Nestíham, si napravujem mikrofón furt a nestíham potom strieľať. No, teraz mám dobre. No. Ideme na nich. Chlapček, poď sem. Si. Nie. Neskúša žiadne také. Ja nie som taký stalker ako oni. Haló, čo robia? Ja nie som taký stalker ako oni. Chlapčok, ja ťa tu strieľam a ty ideš do rici. Nie. To si robíš srandu. Ale ja si napravujem mikrofón, že by ste ma počuli. Si napravujem mikrofón. Nie, neskúšaj to. Ani to neskúšaj. Nie! Konečne, aspoň takého som strelil. Ja sa tam musím šarapatiť s nimi. Poď. Nie. Kde si ty černovlasy? Černovláska. Nie. Rimby. Rici palovej. Ojojoj. Dvoch som dal zatiaľ. Ale ja som prišiel tak v strede hry. To nie je normálne. Môžete mi kľúčik dať pokoj. Však ja som prišiel v strede hry. Tam a kľúčik nechajte. Ale vlastne ich to nezajíma. Kedy prídem, vtedy už to nezaujíma. Ja tu ešte aj natáčam pre vás divákov. Mikrofón tu mám mi zavádza a to hrám na telefóne. Inak by som hral aj na počítači, lenže počítač mám vypnutý a nechce sa mi zapínať. No. Je soplak. Hop. Toto čo skúšal. Tam som niekoho videl. More robili. More. Preto ja to serem už. Jo, som prehral. Ideme dačo skúsiť tu. Dačo kúpiť. No. Ideme skúsiť nejaký rolik. Dostal, to bolo dobré. Ideš, 3 šišky, 5 šišky. Matko Putko. Tu je Matko Putko váš. Ja som Matko Putko. Ísť soplak, lupak, ísť do rici. Ja vás, ty niger, ísť niger. Dobre, 3 šišky, 5 šišky, 3 šišky, 2 šišky, 5 šišky. Dobre, ideš. Tiež tu posadím. 3 šišky, 5 šišky, ideš. To stieľaš prdel.
Prdelku si obozene. A nemá nožík? To čo je? Ja to nedám! Niger! Zmizni, ja to nemám rád. To je Niger! To je Niger on. On je Niger. Je to tá pesnička. Niger, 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 Niger. Niger, Niger. Niger, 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 Niger. Niger, Niger. Ideš. Tričky, pečičky. Joj, tričky, pečičky. Nie je tu otvorené. Joj, tričičky, pečičky. Ja už mám že level 9. Ja to hral dlho, asi tak 2 roky. S kamarátom furt ma prehovorá na Rivals a mne sa furt myslím si, že toto tu je lepšie než Rivals. Zas ten Niger ma trafil! Joj. Nie, môžem spadnúť. Dobre, Nigera som dal. Yes! Poď! My sa s Nigom dali naraz. A už sa mi trošku darí v tejto hre už. Keby tu bol ešte ten, však je, hej, je tu ten Niger. Niger, Niger, hop, jedna šiška. A ten Dorici, on mi dal jednu šišku. No, ja mám furt ešte 4 šišky, ja mám, druhá šiška, či piata šiška, šiesta šiška. Jedna šiška. Nie, nerob! Zas ma Niger dal. Chápete, zas ma Niger dal. Mohol by som dať už 8 šišku. Chcem mať hit. My sa dali s tým čierno-bielým naraz. Už som dal, že 8 šišku. Yes. Čakať, čo skúsim. Mám, zvolím. Dobre. Tu bol, to mi zdá. To ten čarno-belý. Ale nerob. 2 šišky, 5 šišky nerob. Ešte aj dievča má táto, čo je? Už nedám, to nestíham. Poď, nie, nestihol som. Dobre ľudia, tu by som to chcel ukončiť, takže ľudia, dajte odber, like, zvonček a zatiaľ čus.